Kolik náborářů dneska firmám umělá inteligence reálne nahradí? Vieš čo, pozeral som si štatistiky, 30%. Čo ja hovorím? Deleguj namiesto HR, deleguj všetky tie veci na AI. Že bude psát nejaký job description. Na to zabudnite všetci. To, že ako na jednej strane je to skvelá vec, na druhej strane je to niečo, s čím ten rekruter už teraz musí rátať, alebo ten manažér s tým musí rátať. Nábor lidí už dneska není HR disciplína, ale zásadní biznisové rozhodnutí. Totiž podle globálních dat může špatný výběr firmu stát až třetinu roční mzdy zaměstnance. A pozor, téměř polovina nových lidí nevydrží ve firmě ani rok a půl. Firmy tak ztrácí čas, peníze i výkon týmu, ale přesto pořád rozhodujeme podle CVček a podle pocitu. Do toho vstupuje umělá inteligence, která slibuje rychlejší a přesnější hiring. No a proto dnešním hostem je Slavko Fulek, founder Recru HR. Slavko, tak pojďme rovnou k věci. Kolik náborářů dneska firmám umělá inteligence reálne nahradí? Vieš čo, pozeral som si štatistiky, 30% si predstav. 30. A to je už na konci budúceho roku. Ale na druhou stranu jsme jako na začátku, si myslím pořád na začátku toho období. To znamená, jestli na začátku 30%, tak kde to bude za rok, 2 nebo 3? Určite to pôjde trošku dole, ale ja si myslím, že taká tá klasická otázka nahradí, nenahradí, si myslím, že nie. A vieš prečo? Pojdej. Jedna dôležitá vec, a vy máte také súslovie v Českej republike, a to je čich na lidi. A neviem, či so mnou súhlasíš, alebo nie. Proste, ak to rekruter má, lebo nie každý to môže mať, ak to má a ešte si to nejako, tak vieš, že vylepšuje, hej, že ten skill ešte má lepší a lepší, aj vďaka nástrojom, ako je AI, že mu to pomáha vlastne ten skill zlepšovať, tak ja si myslím, že ho nenahradí, dokonca toto bude ten unikát, čo ten rekruter bude mať. Totiž já, když jsem jel na ten podcast, tak jsem se právě bavil s ChatGPT a říkal jsem trošku mi nabriefuj. A došli jsme k tomu, že přesně ty věci, jako je prescreening a podobně, to všechno se dá outsourcovat anebo automatizovat, o tom se budeme bavit. Ale ta role člověka bude v tom, že půjde k pohovoru a dá tomu takový možná ten šestý smysl, který ta umělá inteligence mít nebude. To znamená, tá človečina je tam pořád dôležitá. Na 100%, vieš, že ja si myslím a aj odporúčam tým rekruterom, vzdelávajte sa. Nie len teraz, čo všetci akože sa bavíme, už sa prompty, môže sa k tomu, a určite sa k tomu dostaneme. No to určite. Ale skôr proste máš čas na toho kandidáta. Tým, že ti to AI urobí x tých vecí za teba, tak proste sa s ním pohraj. Dávaj mu otvorené otázky, otestuj ho, daj mu ten čas, stretni ho 2-krát alebo 3-krát. Vieš, proste ten čas nahrať na tom pohovore. Ten je unikátny a ja si myslím, že veľmi, veľmi dlho bude trvať umelej inteligencii. Cíti ten smel, vieš, ten čich na ľudí. Ako sa správa, aké mať verbálne, neverbálne veci. Ja neviem, ako mi vypracoval možno nejaké testy, nejaké zadanie. Čo je veľa aj takých tých, ja tiež som sa briefoval, že v Spojených štátoch teraz veľa funguje doslova také niečo, ako keď sme mali, že zadanie na vysokej škole, hej, kvázi, vieš, nejaký taký tie promócie, keď sme mali, tak si musel robiť nejaký projekt a to je teraz, hej, že urob, ako rozmýšľaš biznisovo, hej, a čo si myslím, že ten hlavný skill, ktorý by mal ten rekruter mať, je rozmýšľať biznisovo. Rozmýšľať, myslieť ako ten manažér, hej, že nebyť len tá súčasť toho, že ja teraz hajrujem a niečo robím, ale musím rozmýšľať, či ten človek mi donesie nejakú hodnotu, hej, či vie, ako ten podnik funguje, ako tá prevádzka funguje, aký mám ten kultúrny fit. Hej, to sú veci, ktoré ja musím oveľa viac vnímať v súčasnej dobe ako rekruter, ale na druhej strane mám ten čas. Vieš, tak si dopraj a tieto veci viac tak, vieš, dostruhávaj a snaž sa, aby ten kandidát, ktorý prišiel, tak ten fit urobil skoro 100%. Nikdy 100% nebude. Ale témnež. Pretože čím ďalej, tým viac ten nábor je drahší. Ten onboarding je drahý, to vyhľadávanie je drahé. Preto vlastne ten čas presuň na to, aby vlastne si zminimalizoval ako keby tú fluktuáciu počas tých 3 mesiacov, kedy je tá skúšobná doba.
Já se musím usmívat, protože takový jako claim našeho podcastu Náš kmen je právě, mluvíme o HR, které drivuje business a ty jsi to teďko nádherně popsal. Ale pojďme být trošičku kontroverzní. Poďme na to. Umělá inteligence versus rekruitři. V čem je dneska umělá inteligence levnější a rychlejší než člověk? Tak určite je to hlavne tá rýchlosť. Hej? Poďme sa možno pozrieť na začiatku, že čo ten rekruiter robil povedzme pred 10 rokmi. Hej? My keď sme začínali asi 15 rokov dozadu, alebo 15 rokov dozadu, poďme sa pozrieť, keď sme začínali s ATS plus minus 20 rokov dozadu. To nebyl ani internet, ne? Hej. Vieš, hej, že keď tie ATS alebo vôbec nejaké HR systémy začínali na desktope pred 20 rokmi, je to, že ten človek musel prísť, zobrať ten životopis a typovať slovo po slove. Ctrl-C, Ctrl-V. Kto vedel tú skratku, tak mal tú výhodu. Pokiaľ nie, tak si to normálne typoval. Koľko ti trvalo nahodenie takého životopisu? 20 minút? Jasne, áno. No, hej. Vezmi si, dnes to máš takto. Druhá vec, vyhľadávanie. Typoval si, vieš, že musím nejako vyhľadávať. Pokiaľ si tie informácie nemal správne nahodené, tak si nenašiel skoro nič. Hej? Alebo si išiel znova životopis a šup, vieš, ak si to ešte doteraz majú, vieš, niektorí rekrutéri CVčka v svojich šanonoch krásne uložené. Ale to sú veci, ktoré sa postupne posúvajú. Či to je parsing, hej, dnes už je absolútne samozrejmá vec, že ti to vytriedí dáta úplne v 100% kvalite do nejakého ATS alebo nejakého akéhokoľvek HR systému. Je úplná bežná vec, že ti to posiela automatické odpovede, ktoré sú krásne customizované per ten človek. Je úplná samozrejmá vec, že ti nejaký AI agent obvolá tých kandidátov. Že proste vieš si vyhľadávať pomocou nejakého sematického vyhľadávania a tak ďalej. To je to, kde nabehneš ten čas. Ja neviem, úplne ten začiatok, kde začína tá pracovná pozícia, vytvorenie nejakého JDčka, nejakého kompetenčného modelu, nejakej pracovnej ponuky, zber tých dát, hej, automatizácia medzi jednotlivými fázami toho výberového procesu, to je plne automatizovaná momentálne vec. A to je to, čo je momentálne, čo je rozdiel, čo si sa pýtal, hej, že... No, jestli to správně chápu, tak role rekrutera, sourcera nebo obecně HR bude už jako více strategická. Než určite. Tá exekutivní, že bude psát nejaký job description. Na to zabudnite všetci. To, že ako na jednej strane je to skvelá vec, na druhej strane je to niečo, s čím ten rekruter už teraz musí rátať, alebo ten manažér s tým musí rátať, že mám viac času, hej, a vrátim sa k tej tvojej prvej otázke, môžem sa tomu venovať, hej, že tá zmena, ktorá aj v tom myslení momentálne, hej, v tom nábore aj pre tých manažérov, je tá, že dopraj tomu kandidátovi čas. To je takéto hlavné, pretože tie nástroje, ktoré som vymenoval, možno ešte vymenujem, je to, čo vlastne ti nahodí tie hodinky, hej, pomyselné na strávenie času s tým kandidátom. A teď mi pověz, co riskuje management firmy, který nezavede umělou inteligenci do náboru a do toho HR procesu v horizontu 3 let? No, môžeme tu pozrieť sa na nejakú väčšiu firmu, hej, že máš tam, ja neviem, nejaká banka alebo nejaká veľká výrobná firma, máš tam nejakých 3 sorcerov, máš tam potom nejakých hiring ľudí, potom máš tam HR a klasické, že proste máš tam ensemble ľudí, ktorých je, ja neviem, 10. Dnes to dokáže spraviť 2-3 ľudia. Keď si zrátaš tú cenu práce, tak je to úplne, že tu vidíš to ušetrenie. Ak máš na to peniaze, nech sa páči. Na druhej strane pracujeme s niekoľkými bankami a oni, keď nabehli na umelú inteligenciu, oni okamžite zistili, že aj ten candidate experience je iný. Hej? Každý kandidát dostal spätnú väzbu. Ako primitívna vec, o ktorej sa bavíme, ale 70% ľudí nedostáva spätnú väzbu, plus minus, hej, akože to záleží od pozície. To je šialené, keď si čakáš a nedostávaš. Na to máš nástroje, ktoré ti pomôžu jednak urobiť krásnu spätnú väzbu každému jednému a v tom danom čase, ktorý ty potrebuješ. Totiž nedávno vyšel v Čechách takový velký průzkum, právě to, o čem ty tady mluvíš, že kandidáti nedostávají zpětnou vazbu. No a ukázalo se, že například menší firmy nebo firmy v menších městech reagují lépe než ty v těch větších městech. Okay. Ale obecně je to přesně tak, že kandidáti nedostávají zpětnou vazbu. Ti HRisti si stěžovali, že jsou zahlceni, ale na druhou stranu data ukázala, že například podle Jobs.cz nebo Startup Jobs, tak vlastně jako průměrně je na každou pozici
10 až maximálně 20 odpovědí nebo reakcí. Takže zase ta přehlcenost není tak vysoká. No, čo tí rekrutery robia? Těžko říct. Ale znamená to tedy, že pokud nebude recruiter HR umět strategii a nebude mít to strategic thinking, tak znamená to, že to je konec rekruterů v Čechách? Nástup AI. A vieš čo, ja si nemyslím, že koniec rekruterov v Čechách a kdekoľvek. Ja si myslím, že treba ísť do tej podstaty, hej, toho rekrutingu a kde všade mi to AI môže pomôcť. Hej. Tak keď sme sa bavili vlastne v rámci tej spätnej väzby, tak máš kopec nástrojov, či v Rekru alebo v iných ATS-kách, že v podstate tam nemôžeš bez spätnej väzby odísť. Hej. A ešte máš kontrolný mechanizmus na to, že keď máš na sebou manažera, tak on ešte dostáva nejaké alerty na to, že počujem sem tu 10% nedostalo spätnú väzbu. A to je reklama firmy. Ja som pozeral nejaké štatistiky, že ľudia, ktorí nedostanú spätnú väzbu, tak ak ich oslovíš znova, tak 70% ti povie, že tam už nie. A možno viac. Hej, že, alebo vieš, že to je potom aj tá hodnota tej spoločnosti, že nemám na ten e-mail, nemám na ten call, vieš, ako vyzerám v rámci toho employer brandingu. Každý o tom rozpráva, vieš, a potom pozeráš štatistiky a 70% nedostane spätnú väzbu. Hej. A na druhou stranu nás sloví billboardy u silnic, náborové kampaně, reklamy, videa neskutečně propracované, ale pak kandidát nedostane spätnou vazbu. No. A môžeš si sa baviť o benefitoch potom, vieš, môžeš sa baviť o nejakom well-beingu vo firmách a ten začiatok poserieš, hej? Že ako ten kandidát to má vnímať ďalej. Alebo napríklad ten proces je dlhý, výberový. Hej, že dobre, ja dostanem nejakú automatizovanú odpoveď, že sa ti do 3 dní ozveme a neozvem sa ti, hej? Lebo, ja neviem, zapadlo mi to niekde v e-maili. Pokiaľ nemáš integrovaný dobrý nástroj, tak samozrejme, že v tom návale informácií, ktoré máš, že máš tam ráno nejaký meeting s manažerom, potom musíš vymeniť v kopírke toner a doplniť do kávovaru kávu a proste ty nemáš na to čas. Ale pokiaľ máš integrovaný dobrý nástroj na to, že dobre, zajtra mám toľko pohovorov pripravených, musím urobiť nejakú spätnú väzbu, presunúť tých ľudí, hej, čokoľvek z tej výberovej mozaiky, tak je to niečo, čo ti umožní vlastne nezabudnúť a budovať aj tie benefity, budovať aj ten employment branding a ten experience, ten zážitok prvý, hej, lebo myslím, dokonca bola taká štatistika, že 70% ľudí hodnotí firmu podľa výberového procesu. To som niekde zachytil. A to je šialené číslo, vieš. No ale je to logické. Že už tam cítiš, vieš, že tá firma je pre mňa, nie je pre mňa, ako sa správajú na začiatku, ako príde formulovaný ten e-mail, ako vyzerá ten pohovor, ako je naskylovaný ten manažer, ako pozná to, že či vôbec sadnem do tej firmy alebo nie. A toto napríklad AI nevie nahradiť, hej, že ako celé tieto veci vie pomôcť, ale ty si to musíš ako keby vyskladať sám, nastaviť to podľa toho svojho setupu alebo tej svojej spoločnosti. Vieš si to plne automatizovať, ale na konci si sadneš pred toho manažera a musíš vedieť klásť otázky, musíš vedieť predstaviť firmu, zaviesť toho človeka, urobiť dobrý onboarding a tak ďalej, tak ďalej. Ale říkám si, není i tohle nahraditelné, protože pokud jsme si řekli, že role HR bude strategická, aby vymyslel nějakou strategii a zároveň teda potom v tom v logistice se říká last mile, to znamená sednu si už potom před kandidáta a kladu mu nějaké zajímavé otázky, tak není i tohle dneska nahraditelné? Protože strategii mi vymyslí AI, kde jaký AI nástroj a rozhovor mi možná taky jako povede lépe ChatGPT. Ja sa snažím niekam dostať. Ja viem. Vieš čo, ja si myslím, že nepozná to ChatGPT tvoju firmu. Nepozná dokonale to, že ako vyzerá ten celý proces. Ešte zatiaľ. Hej, pokiaľ ty to nejakým spôsobom nedáš na kamery, pokiaľ to nedáš do nejakých systémov účtovných, pokiaľ to nedáš do ja neviem, celého management procesu, tak to nepochopí. Hej. Ono ti vie urobiť JDčko, vie ti urobiť kompetenčné modely a všetko, čo som tu hovoril, viete tých ľudí dať do nejakej hitparády, viete ich obvolať na začiatku a zistiť tie základné potreby, ktoré máš, ale to sadnutie v určitých rolách, ja si myslím, že vôbec, ale v určitých rolách by som tak povedal, že možno 30% dostatok musíš fakt ty si sadnúť a povedať, že ten človek mi tu sedí do toho môjho týmu, alebo mi nesedí.
Na druhou stranu, já to budu trošku rozporovat, za jak dlouho tohle to přijde. Protože dneska, když umělá inteligence už je agentická a budeme mít agenty na všechno, tak není přece tak jako složité nabrýfovat toho agenta, že my jsme společnost, která máme takovýhle hodnoty, tohle je nějaký culture fit, no tak už podle toho jeď. Vieš čo, ja si myslím, že budem veľmi taký optimistický, že v priebehu možno roka a pol bude dosť veľká miera aj tých pohovorov automatizovaná. Tí lenivší rekrutery tu budú využívať. A možno je to ten dôvod, že keď sa to pozrieš vlastne na ten vývoj v rámci AI a pozeráš, že či Meta, Alphabet alebo akékoľvek ďalšie spoločnosti čínske, ktoré nepoznáme, izraelské a tak ďalej, ktoré do toho mlatia kopec peňazí. A to sú miliardy. Tá investícia sa niekde pretaví do nejakej kvality. Hej? Dnes máme ten problém, že aj s našimi klientami, no nenašlo mi to na prvú tých kandidátov. Hej? Musel som sa 3-krát niečo opýtať. Hej? Akože pamätáš si tie prvé začiatky, keď dáš 2 plus 2 je 4. Určite 4, nie 5. Vieš, že proste halucinovalo. A ja si myslím, že toto postupne sa bude ako keby ten trichtýš, jak vy hovoríte, sa bude zužovať a tá kvalita aj tých pohovorov pôjde oveľa vyššie. Záleží od pozícií samozrejme. Vieš, keď potrebuješ niekoho na operátora výroby, tie otázky sú jednoduchšie, hej, sú striktné. Mám obidve zdravé ruky, vidím farby, vieš, klasika, vieš, nejaký taký checklist, môžem robiť v noci, neviem, hej, potrebujem na tú výrobu mať človeka, ktorý robí s vrtačkou niekde v automotív. Na rozdiel od toho, keď hľadám nejakého manažera alebo nejakú špecializovanú výrobu, špecializovaného človeka, tak je to o to ťažšie. O čo ľahšie je napríklad technické pozície. Tam máš jasné dáne. Dokonca môže to AI ti vyrobiť nejaký projekt, hej, vie ti zadať nejaký test, vie sa ťa opýtať na x ďalších otázok, ak sú exaktné, hej. Vieš, mám Java, potrebujem programovať nejaké veci, alebo potrebujem programovať nejakého AI-ka, tak potrebujem mať nejaký Python, alebo nejaké skilly, ktoré k tomu nejakým spôsobom potrebujem mať. Nejak súvisia, ďakujem. A tu sa ťa ľahko pýta. Ak potrebujem mať niečo, ja neviem, učiteľa na filozofiu, alebo potrebujem tam mať manažera na kompletnú nejakú logistiku a súvisí tam veľa vzťahov tam prichádza, tak to veľmi ťažko. A podľa mňa možno 10 rokov, pokiaľ sa k tomu dostaneme. Že to bude úplne plne automatizované na toho AI bota. A bude tedy ta role HR více jako operátor umělé inteligence, anebo relationship builder, tak to myslím ještě Bude tedy ta role rekrutera nebo HR více jako operátor umělé inteligence, anebo takový ten budovatel osobních vztahů? Ešte, aby som to dal možno 50/50. Hej, pretože určite tá zmena príde veľmi rýchlo, že ten rekruter musí byť operátor. Hej, že on musí vedieť zvládať, vytvárať tých agentov, musí ich vedieť obsluhovať, musí ich vedieť tunovať na tú alebo tú pozíciu. Na druhej strane je ten budovateľ toho relationship. Tá hlavná úloha, o ktorej sa teraz hovorí, o ktorú aj my vnímame, je to, že mám čas, tak budujte vzťahy. Buduj tú kultúru vo firme, zvyšuj well-being zamestnancov, ja neviem, snaž sa pracovať s nejakými benefitmi a tak ďalej. Čiže tvoja otázka, ja si myslím, že 50/50. Tomu by sa aspoň podľa mňa malo takto venovať, že vzťahy a tunovať to AI. No a ty právě ve firmě vyvíjíš více než 10 let takový jako zajímavý AI tool. Máš nějaký konkrétní use case, kde to jako výrazně nadrajvovalo nějaký prescreening, náborový proces a zároveň jako změnilo celý mindset firmy do toho AI first? Vieš čo, určite áno. Nebudem konkretizovať, ale my sme dnes spustili taký veľký AI update a dve firmy na to úplne, že sa hneď chytali a kvôli tomu, že jednak máme vylepšenie toho AI agenta a druhá vec je, že pristúpili sme k voice agentovi. A to je niečo, čo tie firmy na čo čakali. Tým, že majú veľmi veľa životopisov a chcú jednak od tých spätných väzieb, už to nechcú dávať len e-mailom, ale chcú vlastne to výrobná spoločnosť alebo personálna spoločnosť. Je to niečo, že potrebujem všetkých tých ľudí obvolať, zistiť tie základné veci. To je niečo, kde oni nepotrebujú do toho svojho náboru pridávať ďalších ľudí. A to nie len, že by chceli, ale niekedy musia, pretože tá fluktuácia v tých personálnych agentúrach na tých nižších pozíciách je veľmi vysoká. Tak je niečo, čo jednak sú
safe, že sa nemusí báť, že zajtra mi niekto z dňa na deň odíde, alebo mi otehotne nejaká moja zamestnankyňa, ale je to niečo, na čo sa jednak budem musieť spoľahnúť a druhá vec mi to extrémne zrýchli ten výber a pomocou aj toho agenta, že nájdi mi tých ľudí, sprocesuj mi, daj mi ich do hitparády od 100% do 80%, alebo každému človeku, ktorý príde a mám nejaký match pomocou AI agenta, match v rámci pozície, ktorú si nastavím predtým, obvolaj všetkých ľudí. Tých ostatným pošli automatický e-mail, že ďakujeme veľmi pekne, ale s našim job description ste úplne mimo. Týchto ostatných obvolaj a daj mi ich ešte do ďalšej hitparády a nech mi sadne ten človek v mojom kalendári budúci štvrtok a ja prídem štvrtok a tieto veci, tohto kandidáta už pohovorujem. No ale což je téměř jako dokonalá automatizace celého toho procesu. Nepovede to tedy k tomu, že část těch rolí a vůbec jako těch náborářských úkolů převezme například jako liniový management, který ví, koho potřebuje, potřebuje to hned, nemá čas čekat, já nevím, 14 dní, než se dostane řada na tu jeho pozici, kterou potřebuje obsadit na nějakém HR oddělení, takže si něco takového nakliká sám. Bez znalosti technologie, bez znalosti oboru, ono mu to obvolá. Jo? Si mi teraz tak strúhol na moju strunu, lebo toto milujem, tú časť, že ja tak poviem, ja som taký človek, že milujem zmenu. Hej, nie každý, niektorí ľudia to nenávidia. A už 15 rokov sa snažím s niečím novým prísť. Vieš? A teraz, keď sme spustili toho AI agenta, voicebota, rôzne tie automatizácie, workflow a proste veľa vecí, je to, čo ďalej. A mňa takáto vec napadla, že presuň všetku tú agentu samozrejme v pozíciách, na ktorých sa to dá, alebo vo firmách, kde sa to dá. Nahoď to na toho manažera. A som si povedal, že prečo by to mala firma robiť? Nie? Potom sa zamyslím, čo vlastne ten manažer robí. Ten manažer v rámci toho výberu vlastne deleguje celú tú prácu na HR. Čo? Proste on dvihne telefón alebo napíše jednoduché job description alebo nejakú popis tej pracovnej pozície. Už aj teraz si to pomôže pomocou nejakého LLM-ka, že do ChatGPT tam píšne info. Bum, má to za 3 minútky, hej, kopec času, na ktoré, keď si vezme, že ako to musel niekedy dlho spisovať, ani to nerobil, rovno to zavolal na HR, že nájde mi takého človeka. Čo sa potom deje? Ten HRista vyrobí pracovnú ponuku, má nejaký zber dát, niekoho vyberie, niekoho pošle manažerovi, ten manažer dá spätnú väzbu áno alebo nie, potom sa dohadujú, že kedy môžem v kalendári nájsť nejaké vhodné miesto, potom tam niekto príde a to, čo hovorím, je čas. Hej, každá táto jedna vec, nejaký prestoj, kde ten kandidát čaká a kde proste tá firma potrebuje toho človeka, je strašne dlhý čas. Čo ja hovorím? Deleguj namiesto HR, deleguj všetky tie veci na AI. Ak mi vie nejaký systém urobiť rýchly popis pozície, vie mi to zainzerovať, spracujeme tých kandidátov, urobí mi ten prvý predselect pomocou voicebota, a nájde mi v kalendári ten čas, kedy mne sa to hodí, na čo potrebujem HR. Vieš, a nie, že HR, pozor, HR, na čo potrebujem toho náborára alebo toho sorcera. Hej, že strácam čas, lebo ja ako manažér viem, koho do tej firmy presne potrebujem. Presne tak. A na čo tam mať nejaký ďalšiu prevodovku, alebo mať tam ďalší medzičlánok, ktorý môže byť častokrát stoper. A tam vzniká ten šum, že? Presne, nepozná môj tím. Vieš, on mi tam môže nájsť, síce našlo mu to skvelého kandidáta na tú pozíciu, ale keď si pozrieš možno, že životopis, že robil, ja neviem, vo firmách, kde ja nechcem, aby robil, alebo mal robiť tam, kde chcem, aby robil, alebo mal mať, ja neviem, akékoľvek zručnosti, teraz ma nenapadá nič v týchto súvislostiach, tak ja 2 alebo 3 otázkami viem presne, že či tento človek sa mi hodí do tej firmy, alebo nie, alebo si pozriem ten životopis. Tým, že ten manažer nie je len to delegovanie na AI v rámci HR, ale on to delegovanie na AI robí aj v iných procesoch. A ja si myslím, že každý jeden manažer dneska už pozná ChatGPT, či to je logistika, či to je, ja neviem, nejaká výroba a tak ďalej, kde si ty niekedy musel robiť nejaké pracné štatistiky, robiť nejaké ja neviem, projekty, analýzy a tak ďalej. Toto všetko máš
takto, vieš. A znovu máš toho času veľa. Čiže čo si myslím, že vrcholní manažéri by sa mali zamyslieť nad tým, ako zvýšiť v krátkej dobe tú kompetenciu toho líniového manažera, alebo bežne manažera, to záleží zasa od firmy, o tú kompetenciu toho náborára. Hej. Ale musím mať na to nástroj. Vieš, že dať mu to len tak, že počuj, budeš to robiť, lebo je tu nejaký trend, fajn, ale mal by mať niečo, čo OK, dobre, viem, že sa môžem na to spoľahnúť a že bude mi to trvať oveľa kratšie ako tomu rekruiterovi, ale nie som ten rekruiter, ktorý momentálne tam stráví x hodín, nemôžem, hej, lebo som drahý. Ale keď proste jedným promptom viem urobiť x procesov za toho náborára, tak vtedy je to niečo, čo si myslím, že tie firmy mali nad tím rozmýšlet. Ve mě to evokuje to, že se díky takovýmhle technologiím dneska jako dost smazávají rozdíly mezi různými rolemi ve firmě. Mm-hmm. Že když jako někdo umí řešit problémy, tak nemusí být nutně HR manažer a řešit jenom HR, že to prostě může řešit kdokoliv ve firmě. Tak moje otázka je, kdo by to ve firmě měl zavádět? Jaká je nejlepší praxe? Má to být ten top management, nebo to má být někdo z HR, nebo s tím má přijít linový manažer, který s tím ale v dnešní době asi jen tak nepřijde, protože neví, že to může chtít? Ono, vieš, čo záleží firma od firmy, že ako máš nastavený vôbec ten proces toho prechodu na toho AI. Môže to byť kľudne radikálny rez, alebo môže byť to byť taký postupný rez, ako ma napadla taká paralela, že ja som dnes tu do Ostravy došiel z Bratislavy na elektrickom aute. Vieš, a to bola prvá moja jazda a rozmýšľal som nad tým, že či dojdem a či tam bude stanica, ako vieš, proste úplne inak nad tým rozmýšľam. A presne v tomto je aj to rozmýšľanie toho AI-ka, že ako a kedy mám na to nabehnúť. Ja si myslím, že tá kvalifikovaná menšina nám o tom rozhodne. Tých 16% firiem, ktoré na to nabehnú a ostatní postupne sa budú tomu prispôsobovať. Hej, že nastavia ako nejaký trend. Nastavia nejaký trend, budú to také best practices, hej, že nie napríklad také najlepšie best practices, že na otázku, čo si sa pýtal, že ako, no určite nie 10 toolov naraz kúpiť. Hej, že zobrať jeden tool, naučiť sa s ním, integrovať ho do tej praxe našej vo firme, nejak zohrať sa s ním 2-3 mesiace, postupne na to stiahnuť ľudí a až tak ísť na ďalší a na ďalší a na ďalší. Čiže chce to ešte nejaký ten čas, aby tie user experience, alebo to proste takéto, že case studies, hej, že firmy sa začnú o tom rozprávať a vtedy to tak zbehne. Že väčšinou sú to také progresívne firmy, ktoré chápu, že toto je niečo, čo momentálne je must, alebo bude must, pardon, tak tí s tým väčšinou prichádzajú a potom postupne. A tí ostatní sa pridajú. To je taká klasická, tých 16 a 16%, tých kvalifikovaná menšina. Já bych se odkázal na jiný díl našeho kmene podcastu, kdy jsem tady měl Katku Švidrnochovou a ta právě říkala, že možná jako největší zlo zavádění umělé inteligence je, když si to řeší každý zaměstnanec po svém. Někdo používá tuhle technologii, někdo jinou, ale nemá to žádný systém. Ano. A proto si říkám, že pokud právě firma nemá zavedené procesy, tak těžko může něco digitalizovat. To je taková jako otřepaná pravda. Ale zároveň, že v té firmě prostě musí být někdo, kdo se na to podívá ze zhora a řekne, teď budeme automatizovat nebo umělou inteligenci budeme zavádět do tohohle odvětví. A až to uděláme, tak do tohohle. A bude to prostě řízené. Že se nedá asi přijít a říct, no tak teď všichni budeme experimentovat s chatem nebo s Claudem nebo s jakýmkoliv jiným nástrojem nebo s Recruit HR a ve finále z toho vypadne něco skvělého. Z toho prostě nemůže vypadat nic skvělého. Musí to být jako řízené a HR bude mít nějakou prioritu, třeba ne úplně jako první, ale ten fokus se na to potom, až přijde ta priorita, tak ten fokus na to prostě bude jako 100%, ale musí to být řízené tou firmou. Ne jenom tak. Hej. To presne to, čo hovorím, mne sa stalo v 2 firmách, že prišli na to, že každý používa nejaký nástroj. A oni vlastne zistili, že ty kokos, ale však to sú dobré nástroje. A prečo ja nepoužívam? Tak normálne urobili taký, že tabulku, že na čo ktorý nástroj je a potom to zdieľajú. A toto je taká prvá lastovička na to, že ako by to mali firmy postupne dodávať do tej svojej stratégie tej spoločnosti. Hej, že implementácia AI by mala byť postupná, ale určite by tam už mala byť. Hej, to nie je, že
poďme sa o tom baviť a každý nejaké, vieš, na pankáča si to bude... Nemáme nic a hnedka skočíme do... Ale zrazu, vieš, alebo dáme to do straky, kde budúci rok už budeme všetko robiť. Ja si myslím, že všetko má nejaký taký postupný nábeh, ako s tou elektromobilitou. Vieš, proste to neprišlo, že dneska ideme a všetky auta pôjdu na elektrínu. Proste potrebuješ nejakú infraštruktúru, potrebuješ tam mať nejaký dojazd, potrebuješ mať tam proste, že tomu dôverujem a tak ďalej. A to je presne v tom AI, hej, že potrebujeme ešte chvíľku na to, aby sme to dostali do tých stratégií a následne ja si myslím, že toto bude nevyhnutná časť, bez ktorej sa absolútne žiadna firma nepohne. Kde začít dneska? Jedným nástrojom. Jedným jednoduchým nástrojom, či to je ChatGPT, alebo je to niečo, čo proste všetci by mohli mať k tomu prístup. V rámci recruitingu určite sú to ATS-ka, ktoré za poslednú dobu ja si myslím, že prešli obrovskou zmenou a hlavne tou AI výzvou, ktorú si myslím, že nás ešte len veľká vec čaká, hej, že to, že mal som x modulov, tak to končí, proste chcem mať tam jedno okno, kde niečo napíšem, nech mi to niečo rýchlo urobí, hej, že ako nahradzať tie moduly postupne samostatným AI, ak to urobíš naraz, tak tam bude veľký odpor. Ľudia budú chcieť sa vrácať späť k nejakom úzovkách Excelu, budú chcieť robiť si to každý po svojom a na konci dňa sa mi to, čo som chcel, sa mi nie, že skráti ten proces a tá efektivita, ale sa mi to predĺží. A ATS je něco jako CRM pro obchodníka. Ano. To znamená, tam řídím ty vztahy ne obchodní, ale ty lidské s kandidáty. A to může být právě teda ten první krok, protože si umím představit, že jsou menší firmy, které žádné ATS nepoužívají, mají to v mailech, v nějakých možná sdílených tabulkách, takže začněte tím ATSkem a dostaňte do toho nějaký systém. Je to ta tvoje rada, ktorú som tak trošku parafrázoval? Určite áno. Ja niekedy v šoku prichádzam ešte k nejakým klientom a sú to veľké firmy, nadnárodné alebo proste korporáty, kde dojdeš a oni ti pri implementácii dajú veľký Excel. Hej, že potom rozmýšľaš, že ako oni spolu komunikujú, ako zdieľajú jednotlivé dáta, ako vidia, že či už tým kandidátom bol nejaký proces urobený. To je ešte stále možno tá výhoda pre nás, že stále máme komu ten produkt predať, ale čo vnímam v poslednej dobe, je to, že firmy oveľa častejšie nás oslovujú úplne napriamo, bez nejakej reklamy, bez všetkého, že chcem si to zjednodušiť, viem, že to potrebujem, chcem tomu rekruiterovi alebo sám rekruiter, že v podstate viem, že to AI mi oveľa rýchlejšie nájde iných kandidátov, kvalitnejších kandidátov, zrobí mi ten proces, ako keď to bolo pred pár rokmi. A to je to, že fakt tí ľudia vnímajú už aj ten proces a tú digitalizáciu oveľa vážnejšie. Ak sa pozriem na našich klientov niekde v západných krajinách, v súčasnej dobe už je to také, že nahradzovanie ATS a ATS s tými modulmi AI. Áno. Trošku lepšie je na tom Česká republika ako Slovensko. Stále u nás je to, že tak my tam budeme mlátiť tú slavu, fakt akože. Ale postupne sa to dostáva do toho, že ľudia chcú mať ten systém nejak, alebo chcú to mať nejak systematizované. Nie je to už náročné ani na peniaze a nie je to už náročné na nejakú implementáciu a má ten rekruiter oveľa viac času. Čiže je to niečo, čo sa veľmi z toho teším, že to ATS-ko dostáva sa do aj menších firiem, nielen do tých veľkých nadnárodných spoločností a do firiem, ktoré relatívne potrebujú mať všetky informácie po ruke, ale sú tu postupne, ako som spomínal, aj menšie firmy, lebo chcú mať to všetko na poriadku. A to, že to není drahé, tak je to nějaká cloudová aplikace nebo SaaS aplikace, kde se platí, já nevím, 20 euro, dolarů měsíčně, něco takového? Nebo Niečo podobné. Něco podobného. Takže to je pro nejakú strojírenskou výrobní firmu je to v podstate mimo rozlišovací schopnosť. To je absolútne, vieš, to je niečo, čo ani nemusia si dávať do budgetingu. Fakt to je, nie sú nejaké obrovské čísla, ktoré ti musí, neviem, ti nabúrajú tvoje cashflow a niečo podobné. Budgetovator na rok dopředu. Áno, to už sú veci, ktoré v bežnej firme, fakt to máš za nejakú 100 euro, sa vieš hýbať jedným userom s plnou AI funkcionalitou. Takže keď si to predstavíš, že koľko ťa stojí hodina práce jedného rekruitera a keď ti viem ušetriť, dajme tomu 70% tvojho času, tak si to veľmi rýchlo vieš zrátať, že či to používať alebo nie. No Slavko, nahradí takovýhle systém, jako je ten váš nebo jakýkoliv jiný i
právě tu stránku toho sourcingu, kdy já řadu let školím LinkedIn a v podstatě do dneška se setkávám s tím, že když někomu ukážu Boolean search, tak na to každý kouká, že objevuje Ameriku, ale přitom jako ta metodika, která je stará, já nevím, 15 let a pořád se s tím setkám na každém školení, že lidi to neznají. Na druhou stranu chápu proč, protože je to taková jako poloprogramátorská věta, že jo, and or not, a teď to různě kombinovat a závorky a uvozovky. Funguje tedy ten váš systém i tak, že hledám Java developera s 5letou praxí a který má zkušenosti z tohohle odvětví a teď mi to prohledá LinkedIn nebo nějakou jinou sociální síť bez znalost, nebo bez nutnosti toho, aby jsem já potřeboval být takovýhle poloprogramátor. Hej, odnes áno. Od dneška, tak to sme sa trefili. Hej, a ja sa veľmi tomu teším, lebo napojenie na externé zdroje je jedna z must vecí, ktoré moderné ATS-ka budú musieť mať. A ty keď si spomenul Boolean search, akože u nás funguje klasicky to, že full textové vyhľadávanie, hej, to má ešte takú iný názov. A ono to super funguje, ak chceš dohľadať presne to, čo má ten človek v životopise. Nedokáže to hľadať veci, ktoré ten človek v životopise tu nemá. Hej, to je veľký rozdiel. A nedokáže to vymyslet ta umělá inteligence? A dokáže. A my dokonca, počujeme sem, ty mi tak nahrávaš. Čo sme my vymysleli je to, že fakt tí ľudia sa veľmi ťažko od toho and or not, zátvorky a tak ďalej, akože nechcú od toho odchádzať. Ten dôvod je ten, že častokrát nám náš klient povie, že ale nenašlo mi to tých kandidátov, čo mi to našlo toto. A našlo mi to menej kandidátov. A musel som sa niečo opýtať dvakrát a tak ďalej. Tak preto sme urobili to, že keď si napíšeš nejaký prompt, tak on ti nájde kandidátov, ale urobíte aj ten Boolean search. Že on ti ho krásne napíše. A ty si ho môžeš len Ctrl-C zobrať a vyskúšať si ho u nás hodiť do full textového vyhľadávania, alebo ho zober a šupni ho do LinkedIn. Lebo je to isté. Tie operátory and or not sú stále rovnaké. A on si povedal, že to je super vec, hej, že keď sme to testovali, tak že sme si povedali, že paráda, veď urob si tú kontrolu, hej, pokiaľ neveríš tomu AI. Skontroluj si, porovnaj si ten výsledok a možno niekde medzi tým nájdeš top kandidáta, ktorý ti na tú tvoju pozíciu sedí. Čiže to je niečo, od čoho sme neustúpili a ešte vlastne budeme to udržiavať. A takisto môžeš si aj kľudne napíš mi Boolean search na niečo. Hej. Nie každý bol na tvojom školení a nie každý to vie písať. Je to podmienené a musíš potvrdiť, že je to podmienené dosilnou logikou. Hej, že musím vedieť, čo urobí funkcia 1, 2, 3, aká je podmienka nad podmienkou a to AI ti vlastne to robí. Čo je vlastne ešte také porovnanie, to AI, keď si sa pýtal, že Java s 5-ročnou praxou v nejakom odvetví, tak keď napíšeš, že horeka, tak čo ti ukáže, čo ti nie horeka, ale ukáže, že telekomunikácia, alebo nie. Dobre by bolo možno nejaký rap s 5-ročnou praxou vo farme. No, ako by si to našiel pomocou... No, nenájdeš. To AI proste ten zmysel dáva a prehodí, hej. Nájdi mi GMA z horeky. No, nemožné pomocou Boolean searchu vyhľadávať. Na druhej strane ti podobný nejaký Boolean search napíše, ale nie je to také presné, alebo presné, nie je to také to sematické vyhľadávanie, to sa nedá ani porovnať vlastne s kľúčovými slovami a tak ďalej. Na druhej strane sú ľudia, alebo sú pozície, kde to nepotrebuješ mať. Kde to operátor vyrobí a je to na prvú, vieš. Mám tých ľudí označený červenou farbou, ako chceli jedným klikom, tak mám tých červených, ktorí majú nejaký príznak. Že? Záleží od toho, ako ja pracujem s tou... Jakou senioritu hľadám, že? Ako pracujem s tou databázou, ale vrátim sa k tomu, že čo je úlohou toho ATS-ka, je hlavne ako keby mať ten zdroj tých ľudí. Hej? Lebo ty môžeš mať hociaké moduly, môžeš mať tam neviem aké vrcholné AI, ale keď tam máš 5 ľudí, tak že tam nájde. Že proste ten dar a tá hodnota bude v dátach. Hej? Keď ešte len tak k tomu sa tak vrátim, je to, čo je vlastne to, ako s tými ľuďmi pracujem, čo všetko k tým ľuďom dám, aké e-maily som si s nimi vymenil, akými procesmi prešli, ako sa správajú v nejakých sociálnych sieťach. Hej, a vlastne toto by mal byť len taký ako keby
ako to stroj na to, že všetky tie dáta dať dokopy a mne dá ten výsledok. Hej? Ale ak to nepotrebujem a chcem si tam mať len červených, ktorí sú operátori a bielo-modrých, či žlto-modrých, že sú Ukrajinci a stačí mi to plne v pohode. Ale spíš, mně se na tom líbí to, že ten náborář nebo mistr, kdokoliv, kdo bude vyhledávat, tak jako musí znát, když by chtěl hledat podle X-Research, to znamená podmínek, tak musí znát jako velmi dokonale tu pozici a ten obor. Což když je to velká firma a ten náborář prostě řeší 20 různých pozic od operátorů výroby po generálního ředitele, tak nemůže vědět úplně každé názvosloví, každý software, který třeba... Přesně tak. Ale tohle to se mi líbí, že to vymyslí. Hledám designéra nábytku a váš software už domyslí, jestli pracuje v Kataje nebo v nějakým CADu a podobně. Preto sa vrátim o 3 alebo 4 otázky dozadu, že prečo manažeri v tom rekrutingu by mali byť, pretože presne, keď má rekruter 20 plus pozícií, hej, tak on nemá šancu poznať týmy, nemá šancu poznať tú výrobu, hantírku a tak ďalej. Preto by sa mali firmy postupne transformovať tých manažerov, aby čas toho rekrutingu dostali k tomu manažerovi. No, kdyby ty si měl někoho hledat, tak nebo pokud ty někoho hledáš, jaké workflow používáš ty pro hledání kandidátů? Od dneška samozřejmě plně rekru, ale před tím novým modulem si pracoval jak? Ešte ja mám to šťastie, že my tú fluktuáciu máme skoro nulovú a to ďakujem celému môjmu týmu, že tak to funguje. Ale ak by som to flow robil, tak určite veľmi rýchlo by som si napísal pomocou AI pracovnú pozíciu. Ja sa priznám, ešte ja som na to rozmýšľam teraz, že ako som to robil, je to, že som išiel na profesiu, alebo u vás sú jobsy, však aj profesia je tu na. A hľadal som programátora, tak vieš, že ja som nevedel napísať tú pozíciu, vymyslieť ju, tak som ju skopíroval, vieš. Teraz už to robím tak, že v podstate napíšem tú pozíciu, ono mi to vygeneruje. Môžem multipostovaním dať to na niekoľko pracovných pozícií, dostane sa mi to automaticky do tej pozícii, náš parser to krásne vyhodnotí, dostane sa ten človek až ku mne na ten pohovor. Ale čo robím? My používame testy TCC Online, možno ich poznáš, že sú tu tiež česká spoločnosť a tých ľudí testujem. Ja za každým jedným, keď koľkoľvek sme brali... Veľmi dobře je poznať. Je to veľmi dobré. A že dobre, mám nejaký pohľad, že nie som úplne taký, že 100% rekruter a ešte si to tak overím, hej, že či mi to sadne alebo nie a vtedy sa rozhodujem, že či toho človeka dám. A od toho by som nechcel odstúpiť, hej, že už to poznám, aj ten proces toho, že ako čítať tie správy od nich a jednak mi to dáva aj taký možnosť na rozvoj. Už to možná chápu víc a víc. Myslím, že ta jako velká přidaná hodnota právě může být pro majitele menších firem, kteří jako řešíme všichni jako několik rolí a sedíme na několika židlích, že? To znamená, že najednou část roku potřebuji někoho nabrat, ale nemám v týmu rekrutera a díky takovému softwaru já si to jako dokážu nádherně nasimulovat, rovnou udělat výběrový řízení nebo pozvat ty lidi na výběrový řízení, vyfiltrovat, obvolat. A tam možná může být jako ten silný motiv si takovýhle software, jako je ten váš, pořídit. Určite áno. A vlastne ja rozmýšľam, že aby som ti možno nejak ešte aj tak priodpovedal k tomuto, je, že vôbec celý ten taký, že a nehovorím, že problém, ale keď robíme onboarding toho človeka, ktorý s tým pracuje, tak fakt musí stráviť niekoľko hodín. Možno 2-3 hodinky sadnúť si s nami a nastaviť ten proces, vysvetliť mu, čo ide, aké sú tam súvislosti a tak ďalej. Ale toto končí v priebehu možno 1 roku. My fakt vyvíjame toho agenta nielen na to, aby ti sourcoval tých ľudí, aby ti ich obvolal, aby ti ich ja neviem, zmenil nejakú informáciu, ale aby ti aj nastavil ten systém. Hej, že nehrať sa s tým, že OK, je to len na sourcing, je to len na obvolávanie, ale aj na to, ako pracovať správne s tým softverom. Tam vidíme, že tam je taký dosť často taký kameň úrazu. Ten dôvod je ten, že ten človek nemusí každý deň s tým softverom sa zoznámiť. Pokiaľ nerobíš v určitom softvere každý deň, tak keď tam prídeš po mesiaci, tak sa musíš rozliadať, kde je čo a s čím musím pracovať. Moja idea je, máš jedno okno ako v Google, napíš, čo chceš,
či chceš štatistiky, či chceš nastav mi workflow na to, aby mi chodila spätná väzba, či vytvor mi nový projekt na pozíciu XY a celý mi ju nasetapuj podľa tohto zadania, ktoré ja ti napíšem, tak tu je tá cesta. Na to vlastne tie menšie firmy určite budú počúvať, už aj počúvajú, že proste nemám tú pracnosť. Kedykoľvek sa tam vrátim, tak viem, že mám tam nejaký base kandidátov, ktorí už s nimi som niečo robil a či ten AI agent pracuje už s tou databázou, alebo chcem si urobiť ten nový proces, tak musí to byť, ale že to by jednoduché. Hej? To musí byť na 1-2 kliky. Mimochodem, ty si několikrát zmiňoval, že za rok ten software bude v nějaké jako fázi téměř dokonalosti, ale to není žádná dlouhá doba. Jak vám to dneska usnadňuje práci jako vývojářům? Ty říkáš, za rok to bude umět tyhle funkce, ale v době před AI by to trvalo jak dlouho? Jenom ať jako demonstrujeme tu rychlost. Akože ten vývoj? Áno. No je úplne, ja ti poviem, my sme začali pred 6 rokmi vytvárať náš prvý parser, možno 7 rokov dozadu. To bolo rok vývoja, stalo to, ja neviem, možno 60-70 tisíc eur, čo sme do toho dali. A ono sa to len učilo tak, že my sme zobrali životopis, mali sme kopec ľudí, ktorí povedali, že toto je meno, toto je priezvisko a tak ďalej. Hej? A to bolo niečo, čo fakt sme rok na 10 000 životopisov museli preskákať, aby sme takéto niečo... Pretože na trhu nič takéto nebolo. My sme toto museli využívať. Teraz, ja neviem, naprogramovanie agenta trvalo jedným človekom možno pol roka. A ono sa to vyvíja, možno kratšie. Hej, že tá rýchlosť pomocou aj toho Claude Code a ďalších technológií, ktorí majú tí programátori, sa z 10-násobila. Hej, vidíš, že keď sa pozrieš na nejaké pracovné portály, že koľko momentálne je tam pozícií na programátorov. Keď si to porovnáš s x rokmi dozadu, a nie, že x, 2 rokmi. Ten trh byl přeřátý. Vieš, že prehliatý, že nájsť programátora, to akože bolo mission impossible. Programátor, ktorý bol 2 dní na trhu, bol asi nejak zlý, lebo, hej, vieš, že, a zrazu je tých programátorov veľa, už ich nepotrebuješ, firmy prepúšťajú, veľké, ktoré tu nám mali desiatky, stovky programátorov, to končí. Proste tá technológia sa tak extrémne rýchlo posunula a aj to programovanie u nás sa tak rýchlilo, že fakt ja vidím tak do roka. Hej, čo bude za rok, aké technológie, čo nám prinesie tie LLM-ka, aké vylepšenia, to ani si neviem predstaviť. Fakt, to je také rýchle, že... A druhá vec je, že tu už nestíhaš vnímať tie jednotlivé produkty, ktoré na teba z každej strany vyskakujú. Hej, že ani či toto funguje, nefunguje, to len sa dozvieš, hej, že z tých best practices, že toto použij, lebo toto je super. No to je strašne veľa toho. A možno, ja neviem, bude to plne automatické. Jediné, čo nás v tom bráni, je AI Act. Vieš, to je niečo, že musíš mať nad tým palec, čo je aj dobre. Hej, že ja by som to nedal nikdy na plnú automatizáciu. Aj keď to znie tak veľmi romanticky, ja si myslím, že tá človečina tam na konci tam musí byť. Musím ja sa rozhodnúť, že chcem toho človeka, že nie mašina mi tu bude dávať ľudia a ľudia mi budú chodiť do roboty a ja neviem, kto tam je. Hej, že na to by som si ešte dal veľký pozor. A teď mi řekni, jaké jsou, nebo jaké mohou být trendy v HR v souvislosti s AI rok dopředu? Kam se to bude vyvíjet? Určite agenti. Určite to bude... Ja si myslím, že to na 100% agenti. Hej, momentálne je taký ten hlavný trend. To znamená trend. autonomní roboti, softwaroví roboti, kteří budou pracovat za nás na nějakých úkolech s instrukcemi, které se jim zadají. Určite áno, lebo je to niečo, čo aj vnímame, že už aj takí inovátori v tom HR už na to nabehli. Hej, že máme aj klientov, ktorí si píšu vlastných agentov na rôzne role. A to je niečo, čo si myslím aj v tom AI v recruitingu by malo byť ako keby must pre toho recruitera. Učiť sa s tými agentmi robiť, nebáť sa ich a vedieť ich tunovať. Hej. To je tá základná možno taká skill, ktorú by mal mať 27 budúci rok ten recruiter, pretože bez toho mu ide vlak. Hej. To je niečo, čo ak to nezvládam ja, tak tu príde niekto, kto to zvláda to rýchlejšie, zvláda to efektívnejšie. Čiže ja si myslím, že ešte len ti poviem, že toho človek, teda tá pozícia nezanikne, len sa musí silno transformovať.
by to možná znělo jako banálně a teď to jako zapadlo v tom množství informací, které jsme řekli, tak já si myslím, že co by mělo vyznít z toho dnešního dílu je právě to jako nebojte se technologií. Určite. Ale najděte si čas a každý den si sedněte k počítači, večer po pracovní době a zkoušejte to. Domáca úloha. Domácí úloha. Určite áno, s tým maximálne Možná bude súhlasím. někdo, kdo to dělá Áno, a ten vás velmi rychle nahradí. aj to, ale ja som včera dokonca som s manželkou sa o tom rozprával, že čo mladí ľudia, vieš, že vieš, už ten trh nechce juniorov. Úplne, vieš, že sa to zastavilo a potom také scary. Ale na druhej strane tí mladí ľudia majú menšie bariéry voči technológiám a oveľa rýchlejšie vedia si naprogramovať nejakého AI agenta, ako ja, čo mám po 50-ke, vieš, že predsa ja už mám trošku takú to také zabehnuté, oni nie. Hej, že ani možno by som sa tak nebál, možno by som sa bál od tých takých, ktorí sú leniví a zmeniť tú prácu. To ako som hovoril už dnes dvakrát, tá elektromobilita. Proste chce to čas, ale príde čas, tak jak teraz vieš, že aký je problém s ropou, tak proste ten trh sa takto naštartoval a možno príde takýto bod zlomu, ktoré neočakávame v tom AI agentovi alebo v tých AI agentoch, že nás to doslova donutí v tom pracovat. Ano. Je fakt, že zase navazuju na jeden díl našeho kmene s Robertem Renčem ze společnosti Magnas, který právě přesně řekl, že juniorní pracovníci vymizí. Na druhou stranu si říkám, že výhoda juniorních pracovníků je, že můžou být velmi rychle seniorní v AI, protože, a to zase říkal šéf STRV, že dneska jako není na trhu člověk, který by měl 5 let zkušeností s AI. No. Což je přeci obrovská šance. Pokud není nikdo, kdo má zkušenosti 5 let, tak i člověk, který má zkušenosti rok a půl s umělou inteligencí, může být seniorní, což je obrovská přidaná hodnota v podstatě jako pro kohokoliv a srovnává ty rozdíly. No to sú také trendy vlastne v tom HR, že nielen ovláda to AI a nielen to mať vyštudované, hej, alebo proste príď a ukáž. Umieť to nasadiť reálne. Umieť to nasadiť, vieš, že nedívať sa na to, že či to mám v životopise alebo nie. Tak vyskúšaj ma, či sa to viem naučiť, ako rýchlo to viem implementovať, lebo tie technológie sú úplne nové. Tak to je to, čo ten HR by sa mal trošičku... Problem solving. Umění řešit problémy. Yeah, base solving. Tak. Na závěr, protože už se opravdu chýlíme ke konci, tak já ti dám pár rychlých otázek a rychlé odpovědi. Jedna věc, kterou by měl každý rekruter začít dělat ne zítra, dneska. Určite by sa mal oveľa rýchlejšie učiť promptovať. Kvalitne promptovať. To je základná vec, ktorú by mal mať. Promptovat. Jedna věc, kterou by měl přestat dělat ještě dneska. Prestať robiť? Používať Excel. Používat Excel. Chudák Microsoft. Ja. Největší mýtus o umělé inteligenci v HR. Že nás nahradí. Pěkně. A co tě naopak tebe osobně nejvíce štve? S čím se ve svém oboru potkáváš? Vieš čo, možno, a to súvisí aj s našimi takými prieskumami, že málo ľudí je takých odvážnych, že sa pustí do toho. Stále hľadajú tie chyby a to ma trošičku štve, že nevidia ten potenciál, ale hľadajú chyby. A ty jsi takový rozjížděč, že ti něco napadne a jdeš do toho? Ježišmária. Akože my máme v robote zakázané odo mňa, že nedá sa. Je to, keď niekto povie, že nedá sa, vidie, že to všetko sa dá. Čiže ja milujem zmenu, ja milujem vymýšľať. To je niečo, čo mi dáva energiu v mojom živote. No tak sedíš na správné židli. Okay. Co ti dělá největší radost v rámci oboru? Tá spätná väzba. Že to funguje. Že keď príde ten wow efekt od našich klientov, že pánečku, zase ste to niekde vybombovali na úplne iný level, čo konkurencia nemá, tak to má úplne, že akože dáva mi silu a energiu. Říká Slavko Fulek ze společnosti Recru HR a vy jste poslouchali další díl, další epizodu podcastu Náš kmen. Pokud i vás zajímá, jak HR může drivovat biznis, tak nás poslouchejte pravidelně na YouTube, Spotify a všech dalších významných kanálech. Slavko, díky, že jsi přijel z tak daleké země a města. Ja dúfam, že dojdem. Že dojdeš zpátky tým elektro. Ale veľmi pekne ďakujem, bolo to veľmi príjemne, akože krásne štúdio a ďakujem za pozvanie. Díky moc. Ať se daří. Aj vám.